Od 1. januára 2024 platí na Slovensku nová legislatíva, ktorá zavádza minimálnu daň pre právnické osoby. Z minulosti ju poznáme ako daňovú licenciu. Minimálna daň je povinná platba, ktorú musia právnické osoby odvádzať štátu bez ohľadu na to, či dosiahnu zisk alebo nie. Daňovú licenciu budú musieť platiť všetky právnické osoby registrované na Slovensku, s výnimkou niektorých špecifických prípadov, ako sú napríklad neziskové organizácie, školy a iné inštitúcie, ktoré majú výnimky stanovené zákonom. Výška minimálnej dane pre právnické osoby bude závisieť od ich zdaniteľných príjmov, výnosov. Čím vyššie budú tieto príjmy, tým vyššia bude aj minimálna daň. Pre lepšiu predstavu si pozrite nasledujúcu tabuľku. Daň 340 eur sa bude platiť v prípade, že zdaniteľné príjmy budú do 50 000 eur vrátane. Daň 960 eur sa bude platiť v prípade, že zdaniteľné príjmy budú od 50 000 eur do 250 000 eur vrátane. Daň 1920 eur sa bude platiť v prípade, že zdaniteľné príjmy budú od 250 000 eur do 500 000 eur vrátane a daň 3840 eur sa bude platiť v prípade, že zdaniteľné príjmy budú nad 500 000 eur. Právnické osoby budú po prvýkrát platiť minimálnu daň za zdaňovacie obdobie roku 2024 pri podaní daňového priznania v roku 2025.